Na Volant TV vám z času na čas prinesieme aj nejaké to tuningové alebo upravené auto. Všetky tieto autá ale majú jedno spoločné. Sú postavené podľa súčasnej módy, podľa toho, čo dnes sa považuje za vkusný a dobrý tuning. No ale už dlho som vám chcel predstaviť auto, ktoré by malo na sebe autentický tuning z prelomu milénia. No a dnes, priatelia, sa to konečne podarilo, pretože vám predstavujem tento skutočne originálny Ford Focus s veľmi zaujímavým príbehom a na sebe má originálnu dobovú úpravu, presne takú, aká sa v tých rokoch robila. Len sa na to pozrite. Toto úplne kričí 90-ky, vtedy to bol naozaj obrovský hit a najmä ak ste si dali na vtedajšiu novinku Focus prvej generácie. Ale musím hneď niečo na začiatku povedať, čo niekedy hovorím na konci, že toto auto je aktuálne na predaj a práve preto som skočil po tomto Focuse, aby zatiaľ nezmenil majiteľa, aby ho stále vlastnila tá istá majiteľka, ktorá si ho udržiava v takejto úprave od samého začiatku, teda od prelomu milénia. Ale poďme sa pozrieť najprv na toto auto, čo má na sebe, aké úpravy a potom sa pôjdeme na ňom aj previesť a dopoviem vám ten príbeh. Auto Kojš, túto firmu vám asi nemusím predstavovať ani to meno. Kojšovci už roky rokúce sú stálicami na slovenskej pretekárskej scéne a zároveň sú aj veľmi známy predajca značky Ford v Bánovciach nad Bebravou, teda kúsok od Jankovho Vršku. No a toto auto pôvodne kúpili oni v 99. ako úplne nový čistý kus a ešte skôr, než urobilo svoje prvé kilometre, tak ho zobrali do dielne, úplne ho rozobrali a navešali na ňo bodykit značky Luma. Tu samozrejme už vidíte po tých rokoch, že nejaké to supermarketové parkovanie si vybralo svoju daň. No v takejto úprave, ako ho vidíte, vrátane nahradenia tých klasických svetlometov takouto maskou, sú tu projektorové svetlá, toto bola skutočne frajerina na konci 90. rokov a naozaj sa to dávalo na rôzne autá a dokonca som to videl aj na nejakých Feliciách, ale tu sa to veľmi hodí. Ten bodykit je úplne kompletný, dokonca majiteľka má k tomu ešte aj iný nárazník, ktorý tu bol. A keď sa na to auto takto pozeráte z boku, tak možno ho aj spoznávate, pretože bolo v časopise Autotuning v roku 2003. Pane Bože, to už je toľko rokov, všetci sme vyrastali na tom časopise a vtedy tomu šéfoval istý Marian Čabák. Článok o tomto aute alebo reportáž o tomto Ford Focus prvej generácie písal kamarát Gusto Miške, takže Gusto, zdravím ťa. A čo je zaujímavé, pred týmto natáčaním som mu posielal aj ukážku z toho časopisu, že to idem dnes natáčať a predstavte si, že Gusto vedel po vyše 20 rokoch o tom aute absolútne všetko. Históriu, kto bol majiteľ, kto to upravil, aké tam boli úpravy. Akože toto je taká tá správna diagnóza, ktorú mám rád. To, čo si určite všimnite aj tu z boku, že už sme na zimných pneumatikách, žiaľ Bohu, ale vtedy v tom časopise to bolo obuté na nádherných kolesách Kompomotív, to sú pretekárske ultraľahké disky, ale momentálne máme len takéto zimné plecháče. Auto je znížené, už v tej dobe sa dával znižovací set od Aybachu, aby to teda išlo ešte nižšie, aj keď jedna z noviniek Fordu pri tomto aute bolo, že uviedol veľmi kompaktnú zadnú nezávislú multilink nápravu a to auto skutočne chodilo veľmi pekne už v sérii. Typické tzv. Alteza Lights, alebo teda svetla Alteza. Áno, je to pomenované podľa Toyota Alteza alebo Lexus IS prvej generácie, ktorý priniesol v sérii niečo takéto. No a potom to išlo ako mor naprieč celým tuningovým svetom a pokiaľ ste mali takéto svetla v tých 90. rokoch, tak ste neznamenali nič. Potom tu pokračuje tento bodykit Luma aj dolu a mohli ste si všimnúť aj tieto koncovky výfukov. Oni sa v tej dobe nazývali, že DTM, dnes nám to už príde celkom smiešne, hlavne keď sa pozriete z boku, ako to vyzerá. Je to taký divný dizajn, ale dôležité je, že to auto veľmi pekne znie. Toto je v sérii 2-litrový Ford Focus, ktorý mal 130 koní, teda nejakých 96 kW. No ale Kojšovci sa pohrali aj s trošku týmto motorom. Výsledkom bol nárast na hodnotu zhruba 150 konských síl, upravená hlava válcov, ktorá bola znížená, vyleštené kanáliky, zlicované sacie, výfukové potrubie, zvýšený tlak paliva a samozrejme povinná šiška, aby to aj nejako znelo pod tým plynom. No a výsledok je teda veľmi pekných 150 koní. Opäť bavíme sa o konci 90. rokov, takže vtedy mať 150 koní v takejto ľahkej prednokolke, tak to už bola extraliga. To by bolo k výkonu a ešte také
tuningové vizuálne veci. Povinná jazda v tých rokoch to boli také fejkové M3 späťáky, ktoré ste videli napríklad na E36 M3. Tak toto je od firmy Matic, ktorá bola špecialista práve na takýto vizuálny tuning. Ja úprimne nie som úplne jeho fanúšik, ale proti gustu žiaden dišputát. A potom tu máme samozrejme takéto pekné krídelko. Celkom sa divím, že ich nelákalo tu urobiť niečo na štýl VRC, keď už to bol Focus, ale čo hovoríte na takúto úpravu? Môžeme sa na ňu pozerať z dnešného pohľadu. OK, dnes už to asi nebude také atraktívne, ale z dobového pohľadu, z pohľadu, keď my sme vyrastali na prvom dieli Rýchlo a zbesilo, si myslím, že ten Focus vedel urobiť parádu. Ešte keby bol v modrej RS farbe, tak naozaj, že dokonale. Normálne počas toho, ako vám tuto rozprávam o tom aute, tak som sa tak preniesol do tej doby, do tých časov a zaspomínal som si na tie tuningové zrázy, či u nás na západnom Slovensku, alebo povedzme v Brne, kam sme chodili často, no a takéto auta tam samozrejme nemohli chýbať. Je to pre mňa taká brutálna nostalgia a celkom sa teším za volant tohto auta, aby som si to vyskúšal práve tu na Jankovom vršku. Takže poďte so mnou a uvidíme, a niečo to auto dokáže, lebo už má svoj vek a vidíte na ňom, aké je. Už by si naozaj zaslúžilo aj trošku lásky po tom veku, ale na to, že má vyše 20 rokov, že proste toto bolo auto na každý deň, tak si myslím, že vo veľmi dobrom stave. A ešte na palube uvidíte jedno prekvapenie, keď zapnem kľúčik a naskočia kilometr. Že koľko to má nabehané? Môžete si zatiaľ tipnúť. No a viete, na čo som sa najviac tešil? Na toto. Ani si nepamätám, keď som naposledy šoféroval auto, ktorý by mal takýto zvuk podľa toho klasického receptu. No a teraz to prekvapenie, ktoré som slúbil, že či ste si tipli správne, koľko to má kilometrov. Je to rok výroby 9.9. Počas celého tohto obdobia sa to používalo na takmer dennej báze a výsledok je 96 000 kilometrov odnova, originál, určite nestočené, to si buďte istí. A veľmi sa mi páči aj tie budíky, ako sú tu urobené. Toto auto je postavené celé podľa receptu New Age Design, ktorý v tom období Ford uvádzal. Prvé auto ste určite podľa tohto receptu už videli a poznáte, je to Ford K, potom Ford Cougar, no a tretí došiel Ford Focus prvej generácie, ktorý nahradil Escort, ale už to chcelo nejakú zmenu, no a prišiel preto Focus. My sa ale poďme teraz fokusovať na tú jazdu, ktorá nás čaká. Poďme si zajazdiť, ale samozrejme s absolútnym rešpektom a pokorou jednak k podmienkam, ktoré tu na trati sú, ale hlavne k autu. A hneď prvá vec, tie tuningové zrkadlá, ktoré tu sú, chápem, že niekomu sa to môže zdať ako veľmi pekná vec, ale vidíte v nich doslova, že nič. Ale toto pekne ide od spodu. Normálne, že som len sa trošku rozbehol a už okolo tých 2,5. Vôbec netuším, aké tu máme zimné pneumatiky, aké staré a akú kvalitu, takže poviem naozaj opatrne. Ale hneď od prvých metrov musím povedať, že ten Focus sa mi tak dostáva pod kožu, že je to dobré šoferovanie. Normálne to naberá grády už okolo tých 3,5. Tam už je cítiť, že to auto má nejaký ten výkon a 130 sériových koní to určite nebude. Toto je zákruta, opäť, ktorú poznáte, ak sem chodíte na Janko vršok. Veľmi, veľmi ostrá zákruta. Tu nás trošku vynáša. Ale normálne sa musím usmiať, lebo v tej dobe, čo to muselo byť, keď všetky auta v tejto triede, alebo takmer všetky auta mali takú primitívnu zadnú nápravu a teraz prišiel Focus, ktorý povedal, že viete čo, ja tu budem mať multilink a taký kompaktný, dobrý, ktorý je navyše aj tichý na tých nerovnostiach. Tak tuto budeme hrávať asi jedným kolesom. Presne takto. Ale normálne mám úsmev na tvári. A toto auto má vyše 20 rokov. Takže neverte tomu, že zábava za volantom začína od nejakých koní. Vôbec tomu nie je tak. Alfa Omega je podvozok a ten je tu naozaj že špičkový. A trošku počujem aj
ten vzduchový filter, keď už v tých vyšších otáčkach trošku na to stupím, tak je to, že saje ten vzduch. Ale úplne, že či by som s týmto chcel chodiť každý deň s tým zvukom, asi veľmi nie, i keď na druhú stranu ten zvuk tu je odsáňaj od výfuku, ale nie je to také to dunivé bláznostvo, na aké sme boli zvyknutí v tom období. V tej dobe, čo to muselo byť? Presné riadenie, celkom dobré brzdy, podvozok famózny, možno sú tam ešte aj pôvodné tlmiče, tak o to viac klobúk dolu. Tak a toto je už cieľová rovinka na Jankovom vršku. V interiéri, ako ste si všimli, tu je, že úprav 0, nič. Máme tu len toto madlo, ručné brzdy, ktoré idem zatiahnuť. Dobre, tak ručná nám nie úplne ide. A toto je presne cesta pre toto auto. A samozrejme, ak by ma asi previezol mladší z Košovcov Martin, asi by to vyzeralo trošku inak, ale v rámci nejakého takého zoznamenia s týmto autom si myslím, že celkom fajn. Keď takto zliezame dole už z Jankovho vršku, pod nami Bánovce nad Bebravou, tak sa trošku môžem porozhliadnúť po tomto interiéri, pretože si ani nepamätám, kedy naposledy som išiel vo Focuse prvej generácie. Druhú generáciu ste už na Volant TV videli, dokonca vo forme kabrioletu, podľa mňa najškarečší kabriolet, aký bol kedy vyrobený. Asi spolu s Lexusom IS, to tiež nebolo žiadne umelecké dielo. Ale prvú generáciu som tu ešte nemal a som rád, že práve začíname týmto tuningovým kúskom. Ja dúfam, že ešte sa podarí aj v budúcnosti predstaviť nejaký ďalší Focus. Ideálne, ak by to bolo RSO, ktoré majú napríklad chalani z Relegence v garáži, takže vás zdravím a dúfam, že raz sa to podarí, pretože to bola vrcholová verzia, krásne rozšírené, fakt úžasné sedačky, veľké kolesa 18 palcové, veľké brzdy, ale bol to v úvodzovkách len predný náhon, nebola to štvorkolka ešte. Vo svojej dobe ľudia museli veľmi dlho strebávať práve ten dizajn Focusu, pretože bol to dosť polarizujúci dizajn, aj ten interiér. Keď sa pozriete z dnešného pohľadu, je naozaj originálny. Tu máte ostré linky, hrany, ktoré sa kombinujú s tými oblúkmi, no celé je to zmes takých tvarov, ale podľa mňa OK, aj zvonka, aj znútra. A Ford dosť dlho držal tento New Edge design. Môže byť, ten výkon je úplne presne na túto cestu. Nie je to veľa ani málo, ale presne toľko, aby ste sa vy zabavili za volantom Focusu prvej generácie s týmto motorom. Najviac Focusov na našich cestách samozrejme bolo s dízlami pod kapotou, ale to asi nie je nič, čo by nás zaujímalo. Okolo tých 5000 je to veľmi, veľmi slušné aj zvukovo a vtedy zistíte, že naozaj z predu ide ten najlepší zvuk. Normálne sa bavím za volantom tohto auta. Ja som veľmi rád, že som konečne vyskúšal ten Focus. Máme za sebou Jankov vršok. Auto celé, ja celý, ale vysmiatý. Toto bolo naozaj skvelé. Dajte mi vedieť vy, ako vnímate Focus prvej generácie. Bol to pre vás taký strašidelný úlet, čo sa týka dizajnu? Alebo páčilo sa vám toto auto niekedy? Mne rozhodne áno a po tejto skúsenosti ešte viac sa chcem odviesť práve na tej RS verzii. Ďakujem pekne za pozrietie tohto videa a zároveň veľké ďakujem aj majiteľke za zapožičanie tohto auta. Naozaj ma veľmi potešila a ja dúfam, že už onedlho si ukážeme ďalšiu nejakú takúto tuningovú legendu. Ahojte!